Pražské ulice můžeme poznat so zavretými očami, jednoducho podľa hluku. Možno, že viete, že už hluk nad 50 decibelov môže niektorým ľuďom spôsobiť sluchové poruchy, vyvolať neurotické stavy, zhoršiť srdečné a cievné choroby. Zvukomerný prístroj krajskej hygienickej stanice v Prahe nameria však často 85 až 95 decibelov. Len tak mimochodom, v starej Číne odsúdených na smrť mučili hlukom zvona o sile asi 150 decibelov. Keď už sa u nás berú technické osvedčenia technicky nespôsobilým vozidlám, mali by sa osvedčenia vziať aj hlučným vozidlám. Tie sú podľa nášho názoru pre moderné veľkomesto už tiež technicky nespôsobilé. Všichni nesmlouvavě do boje proti pouličnímu hluku. No, a toto hlásenie malo 95 decibelov.